Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy. Čo je to NORAD? Severoamerické veliteľstvo protivzdušnej ochrany. To by to mohlo byť. V ktorom roku vzniklo ruské mesto Petrohrad? Nápoveda 1703 mi pasuje. 1703. Ktorý z vedených cisárov začal s nasledovaním kresťanov? Tiberius. Caligula, Nero. Dáme Nero. Nero začal prenasledovať kresťanov. Petrohrad 1703. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Súvisia tie dva rady alebo nesúvisia? 6 plus 2 je 8. 4 plus 4 je 8. Nejaké záporné číslo by mi tam pasovalo, že 8 minus 4 je 4. Ale mám tu len minus 2. 2 plus 6 je 8. To ide, ale tie dve nuly nedávajú dvojku. Keby som dal opačne odčítať, 8 minus 8 je 0, len nepasuje to za 100. Čítať tieto 2 plus 2, minus 2 plus 8 je 6. Napoveda 0,1. No, čo to môže byť? Dokopy je to 16, 10, 6, 8. To nejde. Čo by to malo byť? Nejaké násobenie. To nejde. Nula alebo jedna. Máme jednotku. Nula. Ale prečo? Netuším. Štyri životy. Prvý prezident Československej republiky bol Masaryk. Ktorý horolezec ako prvý zdolal všetky 8000-ky Messnera? Zátopek, vytrvalostný beh. Živel, oheň. Panna alebo leva, dáme leva. Do ktorého zámku pasuje kľúč? Štvorček na začiatku. Jednotka padá. To sú dva štvorčeky. Štvorček, trojuholník. A dva trojuholníky po sebe. Padá aj štvorka. Štvorček, trojuholník, štvorček, trojuholník, štvorček, trojka. To vyzerá byť. A nie. Štvorček, trojuholník. Ach. Si dávať pozor. Toto bola zbytočná strata. Príliš som sa uponáhľal. Ten číselný to by som bral, ale toto nie. Alexander Dima starší. Osobné auto, C-čko.
Bečko auto. No rýchlo. Rýchlo strácam tie životy. Už len dva. V ktorom štáte leží územie zvané Bretonsko vo Francúzsku? Najbližšie k slnku je Merkúr. Takže na auto treba Bčko. 1998 zvíťazili Češi MDL. Koľko plných kruhov? 1, 2, 3, 4, 5. Aj toto som dal zle. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ozaj. Ďalšia zbytočná strata a jediný život. Tak. Zatiaľ maximálna nespokojnosť. Najdlhšia rieka na svete Amazonka. Aniel Petronel. Ivan Trojan. Ovca bola naklonovaná ako prvá. Strážca dlhového mostu Bifrestu. Netuším. Loki, Bragi, Loki. Heimdall. No tak toto som ho nevedel, ale tie dve boli zbytočné, alebo až tri. Heimdall, dúhový most Bifrest, Heimdall. Nespokojnosť.